Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vážení zástupcovia zamestnávateľov, zamestnancov, ale aj vlády. Dovolte mi, aby som vás v mene Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení privítala na dnešnej druhej odbornej konferencii v tomto roku. Prvú konferenciu sme mali v máji na tému administratívna záťaž pre podnikateľov. Tentokrát to budeme mať na kolektívne vyjednávania a konkrétne modernizácia právnej úpravy kolektívneho vyjednávania ako piliera sociálneho dialógu. Toto dnešné podujatie sa uskutočnilo vďaka podpore norských fondov Innovation Norway. Veľmi si vážime a ceníme si túto spoluprácu a oceňujeme, že Norské kráľovstvo formou norských fondov sa snaží eliminovať tieto sociálne ako aj pracovné rozdiely v Európe, hoci do Európskej únie nepatrí. Takže ešte raz ďakujeme. O úvodné slovo by som teraz poprosila za hostiteľa dnešného podujatia pána prezidenta Asociácie zamestnávateľov, pána Rastislavu Machunku. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mne, aby som vás privítal na dnešnej konferencii, ktorú sme venovali modernizácii právnej úprave sociálneho dialógu. Pri prerokovaní v tripartite ostatnej novely, mimochodom 13. zákona o kolektívnom vyjednávaní, sme sa všetci sociálni partneri zhodli na tom, že je potrebná rozsiahla diskusia na zmenu, komplexnú zmenu pravidiel sociálneho dialógu, ich spresnenie a modernizáciu. Bola vytvorená pracovná skupina, ktorej sa všetci zúčastňujeme a myslíme si, že aj táto konferencia by tomuto cieľu všetkých sociálnych partnerov mohla napomôcť. Pre osvieženie pamäte by som vám chcel pripomenúť, že spomínaný zákon bol prijatý ešte federálnym zhromaždením 4. decembra 1990 ako jeden z nástrojov naštartovania demokratizačných procesov v Československu po novembrových udalostiach 1989 roku. Odvtedy prešiel viacerými novelami, väčšinou tieto novely neprinesli zásadné odborné zmeny, ale venovali sa predovšetkým jednému kľúčovému viac menej politickému problému, implementácii politických cieľov a práve vládnúcej politickej garnitúry, teda extenziám kolektívnych zmluv. Najskôr extenzie boli povolené, potom bola vládna garnitúra, ktorá to nepovažovala za správne, tak povolené neboli a dnes tá 13. novela, v ktorú mimochodom pred pár dňami prezident vrátil na opätovné prerokovanie v Národnej rade, tak zavádza v istej podobe extenzie opätovne. A opäť musíme konštatovať, že aj toto je naplnenie politických ambícií súčasnej vlády a preto si myslím, že je na mieste, aby sme sa venovali aj inému obsahu tohto zákona. Predovšetkým ide o vzťahy medzi zamestnávateľmi a zamestnancami v prípade problémov. Nemáme dostatočne upravené otázky štrajku, výluky, absentuje otázka reprezentatívnosti, či už na strane odborárov, ale aj na našej strane. Nedostatočne je upravená aj otázka samotného vzniku odborovej organizácie v podniku. My prirodzene chápeme obavy odborov, aj keď ich samozrejme nezdielame, že preukázanie reprezentatívnosti menným zoznamom môže byť pre nich problematické, ale je potrebný aj mechanizmus na to, aby odbory dokázali preukázať svoju reprezentatívnosť a tak získalo kolektívne vyjednávanie zo strany odborov aj z našej strany príslušnú vážnosť. Dnešný zákon upravuje organizovanie štrajku v súvislosti s nedohodou o kolektívnej zmluve. Ale nemáme opravenú otázku úpravy štrajkov z iných dôvodov a takéto štrajky umožňuje ústava, ale nemáme zákon, ktorý by vykonával pravidlá pre realizovanie takýchto štrajkov. Naznačil som dnes niekoľko základných bodov, ktoré sú potrebné pri novelizácii zákona o kolektívnom vyjednávaní, ktoré nás najviac trápia a verím, že počas diskusie prídeme aj na ďalšie témy a budeme sa snažiť vyjasniť si svoje názory a postoje a možno nájsť v niektorých veciach aj zhodu, aj keď to určite nebude jednoduché, ale privítali by sme, aby napríklad novelizácia tohto zákona bola možno jedným z prvých zákonov alebo jedným z mála zákonov, kde dôjde k rozsiahlej dohode medzi odborármi a zástupcami zamestnávateľov a aby to bolo možno začiatok novej éry vyjednávania na najvyššej úrovni tak, aby zákony, ktoré sa týkajú prevažne zamestnávateľov a zamestnancov, boli výsledkom dohody medzi ich zástupcami. Tak dovolte mi ešte raz, aby som vás privítal na dnešnej konferencii a verím teda, že diskusia bude mať určite pozitívny dopad aj na vás, aj na nás.
Ďakujeme pekne, pán prezident. Viac si na túto tému povieme v dnešnej diskusii. Dovolte, aby som vám predstavila ostatných aktérov. Okrem pána Machunku je tu aj pán Ondruš, štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Jan Žačko, viceprezident Asociácie zamestnávateľov. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Jozef Kolár, prezident Konfederácie odborových zväzov. Pán Marián Jusko, prezident Republikovej únie zamestnávateľov. A sme radi, že tu je aj pán Jozef Dvonč, predseda Združenia miest a obcí Slovenska. Dobrý deň. Dobrý deň. Do diskusie sme pozvali aj pána Vojtecha Tkáča, experta na pracovné právo. Ten sa však ospravedlnil a kvôli rodinným dôvodom sa nezúčastní. Takisto sa nezúčastní aj pán Pešout, ktorý je z Ministerstva hospodárstva. Ten má neodkladné pracovné povinnosti. Páni, myslím, že môžeme začať a otvoriť túto diskusiu. Moja prvá otázka je hneď na pána Ondruša. Môžeme si dať na úvod trochu štatistiky v takej všeobecnej rovine o kolektívnych zmluvách. Ministerstvo práce má v kompetencii ukladanie kolektívnych zmluv. Následne toto ukladanie oznamuje v zbierke zákonov. Evidujete, aký počet týchto zmluv sa ročne uloží a prípadne, či sa zvyšuje alebo znižuje toto číslo? Aký je teda trend? Áno, a v ktorých odvetiach teda ešte dominuje toto ukladanie? Ja som si samozrejme tie štatistiky priniesol so sebou, aby som mal úplne pre vás presné informácie. Mám vyťahnutú tú bilanciu uložených kolektívnych zmluv vyššieho stupňa za posledných 5 rokov. Nebudem to čítať každý jeden rok, ale napríklad v roku 2008 sme mali celkovo uložených 37 kolektívnych zmluv vyššieho stupňa. Vrátanie dodatkov, z toho bolo 20 kolektívnych zmluv a 17 dodatkov ku kolektívnym zmluvám. V roku 2010 napríklad bolo celkovo oproti teda 37. v roku 2008, v roku 2010 to bolo celkovo 17, čiže tam je ten pokles o 20, z toho bolo 12 kolektívnych zmluv, 5 dodatkov. Zase v roku 2011 tam bol náraz na 27 kolektívnych zmluv, v roku 2012 23 kolektívnych zmluv vyššieho stupňa, v 2013 roku to bolo 21 kolektívnych zmluv, z toho 16 samotných nových zmluv a 5 dodatkov k zmluvám. Tu by sa mohlo zdať, keď porovnáme napríklad teda to obdobie 2008-2013, že došlo k poklesu od čísla 37 k číslu 21 kolektívnych zmluv vyššieho stupňa aj vrátanie dodatkov. Ale treba povedať, že iba takéto porovnanie týchto dvoch čísel nie celkom presne vypovedá o tom, alebo neznamená to, že by dochádzalo k poklesu podpisovania kolektívnych zmluv vyššieho stupňa. Pretože treba povedať, že jednak kolektívne zmluvy sa nám podpisujú, dnes je už pomerne bežné, že sa podpisujú na dlhšie časové obdobie, než len jeden rok, a preto môže dôjsť napríklad k takým zmenám, ako som spomínal, že 37 ich bolo v 2008, 17 v 2010, ale už zase o rok neskôr ich bolo 27, čiže nárast o 10 oproti tomu predošlému roku. Čiže jednak vplýva, teda na ten každoročný počet vplýva fakt, alebo teda ten počet kolíše podľa toho, koľko kolektívnych zmluv koľkým kolektívnym zmluvám sa skončí účinnosť, a teda je potrebné vyrokovať nové kolektívne zmluvy vyššieho stupňa. A to je rozdielne, pretože tie kolektívne zmluvy sa dnes uzatvárajú na 3, na 4, niekedy aj na 5 rokov. Tá doba, na ktorú sa uzatvárajú, býva veľmi rozdielna. A predpokladáme, že povedzme mohlo dôjsť k zmenám v tom roku 2010 aj z dôvodu krízy. Mohlo dôjsť k tomu, že napríklad dochádza k zmene počtu odborových zväzov. Vznikol integrovaný odborový zväz pred pár rokmi, do ktorého sa integrovalo niekoľko menších pôvodne samostatných odborových zväzov, takže samozrejme aj počet tých kolektívnych zmluv mohol byť iný. Takže myslím si, že celkovo sa nedá povedať, že by ten vývoj počtu kolektívnych zmluv vyššieho stupňa zaznamenával nejaký dramatický rozdiel v posledných rokoch. Skôr sa nám zdá, že kolektívne zmluvy vyššieho stupňa sú celkom štandardným nástrojom na jednak vedenie sociálneho dialógu, ale aj na nejakú inštitucionalizáciu výsledkov sociálneho dialógu na vyššom stupni. No a pokiaľ ide o tie jednotlivé sektory, tak kolektívne zmluvy vyššieho stupňa máme
v strojárskom priemysle, v energetike, vo vodnom hospodárstve, v stavebníctve, v doprave, v lesnom hospodárstve, v potravinárstve, vo verejnej a štátnej službe a vo finančníctve. To sú teda sektory, v ktorých tie jednotlivé kolektívne zmluvy za tých posledných 5 rokov boli uzatvorené a teda uložené na našom ministerstve. Ďakujem pekne. Moja druhá otázka smeruje na pána Machunku. Vieme, že v niektorých krajinách neexistuje zákonom stanovená minimálna mzda, tak ako je tomu u nás, a v tom prípade pracovné ako aj platobné podmienky sa bližšie špecifikujú v týchto kolektívnych zmluvách. Mohli by ste porovnať tieto dva systémy, prípadne povedať, ktorý je lepší alebo horší? Ťažko povedať, ktorý je lepší, ktorý je horší. A treba povedať, že napríklad tento systém je uplatňovaný zatiaľ v Nemecku, ale tým, že nie je tam právna úprava, ktorá by definovala v tejto chvíli minimálnu mzdu, tak aj niektoré iné veci, tak je tam priestor na dohodu oveľa väčšiu a širšiu, ako je to v iných krajinách, napríklad na Slovensku, kde veľa vecí je upravených podrobne, či už v zákonníku práce, alebo teda v zákone o mzde. A potom ten priestor na kolektívne vyjednávanie sa zužuje viac na mzdový nárast, a menej sa priestoru venuje napríklad pracovným podmienkam a podobne. Predchádzajúca novela zákonníka práce vytvorila istý priestor na to, aby sa nie všetko úplne kogentne upravilo v zákonníku práce, ale bol oveľa väčší priestor na dohodu. Na druhej strane treba povedať, že kultúra či už podnikania, ale aj kultúra všeobecne života v Nemecku, keď sa bavíme napríklad o tejto krajine, je iná. A nie všetko, čo tam funguje, sa dá samozrejme aplikovať aj na Slovensku. Takže treba brať do úvahy aj tieto faktory. Na strane druhej si myslím, že by tu mal byť nejaký prienik medzi tým, čo je v Nemecku a možno čo je u nás, niečo medzi tým, niečo, čo vyhovuje aj jednej aj druhej strane, pretože potrebujeme zmeniť ten systém, ktorý tu dnes je vo vzťahu k tomu, aký priestor máme na dohodu. Odborári budú tvrdiť určite, že ten priestor je daný tou minimálnou výškou, napríklad či mzdy alebo pracovných nárokov, a je tu priestor dohodnúť sa potom na lepších podmienkach, na vyššej mzde, ale vzhľadom na hospodársku situáciu ten priestor je oveľa menší. Na strane druhej je úplne iná situácia naprieč odvetviami, čiže ak tam, kde nie je upravená kogentne pracovné podmienky veľmi podrobne a je tam priestor na dohodu, tak môžu v rámci jednotlivých odvetví, v rámci jednotlivých regiónov sa dohodnúť na podmienkach, ktoré sú možno horšie, oproti iným sektorom, kde ten priestor na či už zlepšenie pracovných podmienok alebo vyššiu mzdu je väčší, takže je tam nástroj vyššej flexibility a to im vytvára podmienky potom na lepšiu konkurencieschopnosť samotného odvetvia, ale samozrejme aj samotnej krajiny a väčší priestor na zamestnávanie ľudí a lepší priestor na to, aby sa vytvárali nové pracovné miesta. Takže treba medzi tým hľadať isté národné špecifika a s tými počítať a podľa toho aj upravovať jednotlivé zákony. A ten predchádzajúci model podľa môjho názoru bol dostatočne vyhovujúci, pretože dával isté rámce. Nebola tam možnosť úplnej voľnej tvorby, ale dávali isté rámce a mohol to byť celkom dobrý začiatok na to, aby sme sa posunuli potom niekde ďalej, aby sme si otestovali, ako vieme rokovať aj o niečom inom, ako primárne je zvyšovanie mzdového nárastu. Ďakujem pekne. Pán Čačko, o vás vieme, že ste dlhoročný podnikateľ a máte dlhoročné skúsenosti s kolektívnym vyjednávaním. Vedeli by ste špecifikovať, aké najväčšie nevýhody vyplývajú z kolektívneho vyjednávania a následne z kolektívnych zmluv pre zamestnávateľov všeobecne? Nemyslím teraz to rozširovanie. A prípadne, či máte potom aj vy vyrokované nejaké body, ktoré sú pre vás prínosom. Vieme, že v zákonníku práce je taká možnosť inštitútu Flexikonta, ktorá vlastne povoluje takéto možnosti pre zamestnávateľov. Je to dostatočná motivácia pre vás lobovať vlastne v kolektívnom vyjednávaní za takéto inštitúty? No trošku vás poopravím, nie som podnikateľ, ale nevadí tá, že to možno z iného pohľadu, aby nevznikol dojem. Ale poviem k tým podnikovým kolektívnym zmluvám, mám teda niekoľkoročné skúsenosti z kolektívneho vyjednávania a vnímam celý tento proces ako proces prospešný pre obe zmluvné strany a teda výsledkom je dohoda.
a dohoda je teda súhlasný akt obidvoch zmluvných strán. Očakávame, alebo teda na podnikovej úrovni očakávame od našich sociálnych partnerov, aby nám dávali spätnú väzbu, ako to v podniku vyzerá z pohľadu ponímania zamestnancov. Bohužiaľ, z môjho konštatovania môžem len tak povedať, že dozvedáme sa len o negatívnych stránkach, čakáme aj pozitívne, tie sa k nám zo strany odborárov nie často dostávajú, skôr poviem, že nedostávajú. Preto si myslím, že v rámci kolektívneho vyjednávania si musíme tieto aspekty dopadu ustanovení dohodnutých v kolektívnej zmluve istým spôsobom vysvetľovať, aký to má dopad. Myslím si, že v kolektívnom vyjednávaní by sme mali pristupovať obidve strany s tým, že ak konštatujeme, že niečo, čo máme dohodnuté v kolektívnej zmluve, sa nie celkom pozitívne odráža aj z pohľadu jednej, aj z pohľadu druhej strany, aby sme revidovali tento postup. Máme skúsenosti, že v kolektívnych zmluvách to, čo je dohodnuté v jednom roku, už veľmi, veľmi ťažko sa z tej kolektívnej zmluvy dostáva v budúcom roku alebo v budúcom období, napriek tomu, že obidve strany môžu konštatovať, nehovorím teda, aby som nebol adresný, môžu konštatovať, že tento benefit, ktorý tam je, nie je pozitívne vnímaný, respektíve, extrém poviem, je zneužívaný. Čiže máme v kolektívnych zmluvách isté benefity, ktoré si ľudia čerpajú, ale zistujeme, a dokonca znova zopakujem, obidve strany, že sa zneužíva. Nevieme sa však dostať do vnímania zo strany odborárov, že teda poďme ho vylúčiť z tej kolektívnej zmluvy, vyňať a poďme sa baviť o inom benefite, iných benefitoch, ktoré budú mať pozitívny dopad a budú používané v súlade so zámyslom, aby prospeli veci, aby prospeli strane zamestnancov, ale aj strane zamestnávateľov. Spomenuli ste Flexikon, to jeho využívanie. Zastupujem, alebo som zamestnancom podniku, ktorý tento benefit nevyužíva, alebo teda nemáme ho ako v používaní, pretože typ výkonu, ktorý zabezpečujeme, si nie vždy, alebo nie je možné takýto benefit alebo takúto formu pracovného času nejakým spôsobom zaviesť, pretože si to povaha práce jednoducho nevyžaduje. V ponímaní nadhľadu je možné, že tento produkt je využiteľný teda v podmienkach, ktoré si presne vie podnik a respektíve vie dohodnúť podnik so zástupcami zamestnancov, že je to pre podnik výhodné alebo použiteľné a pre zamestnanca je to výhodné, možno na preklenutie nejakého dočasného stavu, ktorý v podniku vznikol z titulu ekonomických, obchodných alebo iných vzťahov trebárs na trhu. Myslím si však, že v zákone o kolektívnom vyjednávaní sa treba zaoberať aj produktami, ktoré sa dotýkajú nielen vyšších kolektívnych zmluv, ako povedal pán štátny tajomník vo svojom úvode, kde teda hovoril o tom, že koľko ich máme, ale upraviť aj neupravené vzťahy na podnikovej úrovni. Poviem možno v zásadách, máme skúsenosti, že vznikajú odborové centrály, alebo teda grupujú sa zástupcovia zamestnancov do odborových centrál s tým, že zamestnávateľ v podstate nevie, koho zastupujú. Táto povinnosť nie je daná, my chápeme stranu odborov, povedal to pán prezident Machunka, že koho zastupujú tie počty, alebo teda tá sila by mala byť nejakým spôsobom v zákone ošetrená a povedať si, kto je tá zodpovedná inštitúcia, ktorá povie, áno, tento subjekt, ktorý sa prihlásil, zaregistroval na ministerstve vnútra, je subjekt, ktorý bude zastupovať u zamestnávateľa nejaký rozhodujúci menšinový počet členov a teda za týchto bude vystupovať. Ja poviem znova do vlastných radov, 10 odborových centrál je veľa. Zo zahraničia máme informácie, keď sme sa na to pýtali na rezortnej úrovni. My sme definovali, že máme 10, máme ich 12, teda odborových centrál.
európske najvyššie číslo bolo 6 v Taliansku. Hej. A ostatné štáty, o ktorých sme mali informácie, 2-3, viac odborových centrál tam nepôsobí. Čiže myslím si, že nájsť spoločnú reč, to je predovšetkým so zástupcami zamestnancov, aby sme upravili systém vzniku, reprezentácie a potom nejakého partnerstva na úrovni podniku s zástupcami zamestnancov, aby nevznikal dojem, že odborová organizácia nezastupuje vo svojej podstate zamestnancov tohto podniku alebo len takú minoritnú čiastku, ktorá by nemala byť predmetom nejakých zásadných otázok riešenia hospodárenia podniku alebo teda benefitov v rámci podniku. Ďakujem pekne, tú reprezentatívnosť si ešte rozvinieme neskôr. Pán Kollár, počuli sme teraz názor zamestnávateľov. Na čo kladú naopak odborári najväčší dôraz? Čo sú pre vás také kľúčové body? V prvom rade musím povedať, že kolektívne vyjednávanie je proces. Je to proces, ktorý nám umožňuje zákon o kolektívnom vyjednávaní, ale už tu bol aj spomenutý zákonník práce, ktorý je na pomery možno a porovnanie s inými zákonníkmi práce v krajinách na západ od Slovenska ďaleko jednoduchší a ďaleko menej komplikovaný s tým, že všetko sa dohoduje v kolektívnych zmluvách. Ako povedal aj prezident asociácie, pán Machunka, kultúra podnikania na Slovensku ešte nie je na takej úrovni, aby sme my mali dôveru v to, že zamestnanci si dojednajú tie pracovné podmienky alebo vývoj mzdy v kolektívnych zmluvách. Skôr skúsenosti nám hovoria o opaku. O tom, či je jedna alebo dve, tri základné organizácie, ktoré vyjednávajú, o tom hovorí zákon o združovaní a my nemôžeme brániť združovať teda odborovým organizáciám a niekedy ten vývoj na zablokovanie kolektívneho vyjednávania registrujeme, že bolo aj naopak, že sa účelovo vytvorila odborová organizácia, ktorá nevedeli sa dohodnúť. Ale to je problém, ktorý určite vieme o ňom rozprávať a vedeli by sme sa dohodnúť. Na druhej strane, keď by sme rozprávali o kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa a hovorili by sme, alebo prirovnali by sme sa k iným krajinám, tak vo Francúzsku je 10% odborová organizovanosť a majú pokrytie 98% kolektívnymi zmluvami. Čiže nie je to teraz iba o množstve zástupcov odborov, ale je to o podmienkách, ktorá tá krajina vytvára. Nemôžem úplne ani súhlasiť, že kolektívne vyjednávanie je pre nás iba vývoj miest. Keď sa zoberie do štruktúr kolektívnych zmluv vyššieho stupňa, v prvom rade sa dojednávajú pracovné podmienky, potom je to sociálny program, samozrejme bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci a vývoj miest ostáva zrejme možno, že to najťažšie pri kolektívnom vyjednávaní zahrnuté v tých posledných častiach. Takže pre nás benefity je hlavne o to, aby bol čas na regeneráciu pracovnej síly, preto aj možno naše požiadavky idú do skratenia pracovného času, predĺženia dovoleniek. Každý jeden zamestnávateľ dobre vie, že keď má oddychnutého zamestnanca, ktorý podáva ďaleko lepší výkon ako tí, a máme aj také podniky, kde 6 dní v týždni robí 12. Takže toto je naša priorita, samozrejme ochrana a bezpečnosť pri práci. Na tom sociálnom programe to takisto, myslím, že záleží obom partnerom a vývoj miest, teraz sa asi k nemu nebudem vyjadrovať, je to taká pokojná atmosféra, taká veľmi milá. V každom prípade sú to tie naše také hlavné kroky pri kolektívnom vyjednávaní o kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa, následne podnikových kolektívnych zmluvách a to má súvis už hneď pri tom prvom vlastne, čo sme dneska hovorili o minimálnej mzde. Takže na úvod asi toľko. Dobre, ďakujem pekne. Pán Jusko, čo všetko z vášho pohľadu obnáša samotné kolektívne vyjednávanie? Aké náklady z toho pre zamestnávateľa vyplývajú? Ak to napríklad uhrádza jednotlivé stretnutia, samotné technicko-organizačné, predstavuje samotné technicko-organizačné vybavenie kolektívneho vyjednávania pre firmu finančné bremeno, alebo je to v porovnaní so samotným dopadom detail? Dobre, pán prezident KOZ sa sťažuje, že je tu trochu taká
príliš spokojná atmosféra, tak budem sa to snažiť oživiť. Máme dobré partnerstvo s KOZ. Želanie je príkazom pre nás. Takže tá otázka je veľmi jednoduchá. Náklady na kolektívne vyjednávanie na podnikovej úrovni sú zanedbateľné, o tom netreba vravieť. Čím vyššia úroveň, tým tie náklady stúpajú. Ale z hľadiska dôsledkov, ktoré prináša výsledok kolektívneho vyjednávania, to je zrnko v mori piesku, takže to považujem úplne za podružnú záležitosť. Ale témou dnešnej konferencie je, prečo má byť nová úprava kolektívneho vyjednávania. K tomu sa ešte dostaneme. Trošku také zásadnejšie veci aj k tomu, čo tu doteraz odznelo, by som si dovolil aspoň rámcovo povedať. Tak, zákon bol prijatý niekedy pred 15 rokmi. V dobe, ktorá je neporovnateľná s dnešnou dobou. To si treba povedať otvorene. Čo je kľúčový problém, že tie ciele, ktoré sleduje rozširovanie kolektívnych zmluv, ktoré preferujú odbory, z hľadiska súčasných podmienok nie je možné dosiahnuť. Kým v 90. rokoch minulého storočia a tisícročia sme boli viac menej uzatvorenou ekonomikou, tak dnes sme totálne otvorenou ekonomikou. Prístup na tento trh, na tento malý trh má ktokoľvek. Sme v Európskej únii. A ja môžem rozšírením kolektívnych zmluv zabezpečiť rovnaké podmienky u homogénnych tuzemských producentov, ale neviem to zabezpečiť u producenta, ktorý je spoza našich hraníc. A to je kľúčový problém. Proste zjednoduším to, viem zabezpečiť, že všetky pekárne na Slovensku budú mať rovnaké mzdy, rovnaké pracovné podmienky, ale pekáreň v Komárome, ktorá má taký prístup na trh, ako pekáreň v Komárne, bude pracovať v úplne odlišných podmienkach. To je prvý zásadný faktor, ktorý by mal zohľadniť nový zákon o kolektívnom vyjednávaní. Ďalej. Čo sú tie homogénne podniky, lebo sleduje sa rozširovanie kolektívnych zmluv, aby boli rovnaké pracovné podmienky na strane druhej, aby jedni zamestnávateľa neprofitovali z tzv. Sociálneho dumpingu. Čo sú to homogénne podniky? No dnešná definícia SK-NEIS, zaraďovanie do tých jednotlivých odvetví, tomu vôbec nezodpovedá. Zoberme si, že v minulom roku jedna veľká svetová automobilka, ktorá produkuje aj na Slovensku, mala zisky, mohla vyplácať mimoriadne odmeny, ale druhá rovnako veľká svetová automobilka mala straty a musela zaviesť reštrukturalizáciu. Všetky patria do toho istého odvetvia, vyrábajú tie isté produkty, ale ich podmienky sú totálne iné. A to nevravím o tom, že dnešný systém štatisticky umožňuje a pri dnešnej heterogénnosti firiem, ktoré majú aj takú, aj onakú činnosť, rozširovanie podmienok na úplne neporovnateľné podniky. Že to by bola i ďalšia záležitosť, ktorú musí riešiť nový zákon. Ďalšia záležitosť, reprezentatívnosť, už tu bolo spomenuté. Ja uvádzam často príklad pri rokovaní o Ústave pamäti národa, ktorý nie je z podnikateľskej sféry, ale mali tam založené 3 odborové organizácie pri 25 zamestnancoch. To isté je na strane zamestnávateľov. Tak kto reprezentuje a koho? A to nemáme zadefinované. Vieme dobre, ako je možné založiť odborovú organizáciu, vieme, ako je možné založiť zamestnávateľskú organizáciu, proste je v tom chaos. Štvrtá záležitosť. Keď kolektívne vyjednávanie má slúžiť predovšetkým verejnému záujmu, ako máme zabezpečené to, že rozšírenie kolektívnej zmluvy sleduje verejný záujem. Veď uzatvárajú subjekty súkromného práva. Aj odbory majú svoje záujmy, aj zamestnávateľia majú svoje záujmy. To nevravím, ako je možné zosúladiť záujmy obidvoch v neprospech ich konkurentov. V dnešnom zákone nie je zabezpečená žiadna ochrana verejného záujmu. V tých štátoch, ktoré majú dlhšiu tradíciu a lepší systém, je to napríklad zabezpečené tým, že verejný záujem musí byť sledovaný a v konečnom dôsledku to kontroluje požiadavku toho rozšírenia nezávislý orgán. Nech je to napríklad súd. U nás tieto podmienky nie sú vôbec splnené. A to by som mohol o tom rozprávať viacej,
ako je to možné zneužiť v konkurenčnom boji a v prospech koho to je. A hlavne v dnešnej situácii, keď zachovať pracovné miesto je príkaz dňa a až takým príkazom dňa nie je vyrovnávať pracovné podmienky, mzdy a to, čo sa sleduje kolektívnymi zmluvami, na rovnakú úroveň vo všetkých podnikoch. Čo ja si myslím, z hľadiska tých prvých dvoch bodov, ktoré som vravel, je v dnešných podmienkach nedosiahnuteľné za dnešného právneho stavu. Toľko na úvod. Ďakujem, všetky tieto témy načrtneme ešte v druhom kole, pán Jusko. Pán Dvonč, otázka teraz na vás. Vyvrcholením vzájomného rešpektu medzi zamestnávateľmi a zamestnancami môžeme povedať, že je sociálny zmier. Ako je to teda u vás vo vašom prípade v rámci samosprávy a jej zamestnávateľských organizácií? Myslíte si, že oslabené firmy vo vašom prípade teda tieto organizácie sú oslabené možno kvôli nefungujúcemu sociálnemu dialógu? Dá sa to nejak zmeniť k lepšiemu? Tak samozrejme, v prvom rade sa chcem poďakovať za možnosť zúčastniť sa tejto diskusie a asociácii, pretože si myslím, že máme tiež veľmi veľa zamestnancov, o ktorých sa treba postarať a sú v rôznych kategóriách, ale v procese kolektívneho vyjednávania vystupujú mestá a obce ako zamestnávateľia. Možno špecificky, ale ako zamestnávateľia. A myslím, že tá naša reprezentatívnosť je celku jasná, pretože jednak máme záujem, aby na vrcholovej úrovni to kolektívne vyjednávanie dohodlo také podmienky, ktoré umožnia aj nám pouzatvárať tie kolektívne zmluvy na mestách a obciach alebo v hraniciach teda území tak, aby to stabilizovalo verejnú správu, aby to stabilizovalo úrady a nie, aby tomu bolo naopak. Vyplýva to samozrejme z toho základného princípu samosprávnosti a možno aj to samostatného rozhodovania a pôsobenia v hraniciach miest a obcí. Čo sa týka tej novely a tej otázky, tak možno naša taká základná idea je tá, aby nedošlo k prílišnej centralizácii a nivelizácii rozhodnutí, ktoré potom na tej miestnej úrovni nevieme nejakým spôsobom do tých kolektívnych zmluv dostať. Toto je pre nás základná vec, pretože my si musíme uvedomiť, že my časť kompetencií vykonávame v prenesenom výkone, čo znamená učiteľov, možno stavebníkov, matriky a sú to veci, ktoré idú zo štátu a časť sú originálne kompetencie, ktoré si riešime z vlastných rozpočtov a už tam narážame na určitú disproporciu, akým spôsobom zladiť pre všetkých týchto pracovníkov teda to kolektívne vyjednávanie. To znamená, že asi by sme neboli za úplne veľkú centralizáciu a len rozhodovanie na vrcholovej úrovni o podmienkach, o ktorých by sa malo podľa nášho názoru rozhodovať teda v našich podmienkach v mestách a obciach, pretože, a to uzavriem, pokúsim sa teda tú otázku nejakým spôsobom dokončiť, že tie naše kompetencie sú tak široké a rôzne, že systém vyjednávania, nastavenia podmienok, odmeňovania, uplatnenie nástrojov na realizáciu malo byť skutočne v rukách tých, ktorí sú za naplnenie týchto pôsobností a úloh zodpovední. Schvaľujeme priority, schvaľujeme rozpočty nielen pre úradníkov, ale aj pre školy, pre technické služby, rôzne sociálne zariadenia a podobne, čiže tých priorít je tam veľmi veľa a treba to skutočne veľmi starostlivo zvažovať. Samozrejme, prikláňam sa k tým názorom, že pokiaľ sa niečo už dojedná v kolektívnej zmluve, myslím, že to hovoril tu na môj kolega od stola, pokiaľ sa tam už niečo dojedná, tak aj pri zhoršených podmienkach ekonomických je veľmi ťažko uberať z tých kolektívnych zmluv naspäť a vždy sa len prikladajú nejaké nové požiadavky a netýka sa to teda samozrejme len platov, ale to sú aj rôzne sociálne benefity a otázka vytvárania pracovných podmienok. Čiže v tomto smere by tá flexibilnosť v podstate mohla byť aj na opačnú stranu, nielen teda v tom kladnom smere, ale aj v tom zápornom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán Machunka, chceli by ste zareagovať na svojich predrečníkov, alebo môžeme pomaly prejsť do pomyselného druhého kola? Myslím si, že tie základné témy boli načrtnuté. Môžeme prejsť do druhého kola. Určite sa treba venovať predovšetkým otázke reprezentatívnosti, pretože tu ja asi v tom ďalšom kole budem vedieť možno navrhnúť spolu s mojimi kolegami nejaký návrh riešenia, ktorý by sa možno dal implementovať. Nakoniec sme ho rozoberali spolu aj na hospodárskej sociálnej rade. A potom je to samozrejme otázka extenzií, tam je priestor v tom ďalšom prerokovaní v rámci Národnej rady na to, aby sme
sa zamysleli nad tým, či ten kompromis, ktorý sme vlastne navrhovali a ktorý dnes aj pán prezident akceptoval a vrátil v tejto časti zákona opätovné prerokovanie, by bol priechodný a bolo by možné takýmto spôsobom naplniť na jednej strane ambíciu politickej garnitúry súčasnej, ktorú majú v programovom vyhlásení vlády a ktorú aj sľubovali v rámci volebného programu, ale na strane druhej, aby to priemysel a hospodárstvo čo najmenej zaťažilo, aby v čase krízy sme nedostávali sa do tých problémov, o ktorých tu veľmi presne hovoril pán prezident Jusko. Ďakujem pekne. Môžeme teda prejsť na druhé kolo. Pán Žačko, prvá otázka na vás. Ako by ste porovnali právnu úpravu zákona o kolektívnom vyjednávaní z roku 1991 s textom, teda s novelou, ktorú plánuje zaviesť Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny dnes? Ja pripomeniem iba, aj pán Machunka to vo svojom úvodnom prejave spomínal, tento zákon sa 13-krát novelizoval. Aké sú teda rozdiely v týchto dvoch textoch, prípadne výhody alebo nevýhody týchto právnych úprav? Presné pomenovanie tých rozdielov, ktoré sú z roku 1991 a dané do znenia noviel, je ťažko nejakým spôsobom teraz tu pomenovať a povedať, že v čom to je. Posledná novela v podstate hovorí o extenzii, zásadne o extenzii a v zásadách. Povedal to, myslím si, že pán Jusko, a s tým sa stotožňujem, že od doby roku 1991 do dnes sa situácia na našom trhu v tomto ponímaní podstatne zmenila. Čiže to, čo bolo vkladané zákonodárcom do zákona v roku 1991, musí doznať zmeny a zásadné zmeny, pretože zásadné zmeny sa udiali aj v ekonomike a spoločnosti ako takej. To znamená, náš názor je, aby sme prešli v pracovných skupinách alebo v pracovnej skupine, ktorá je pod vedením pána štátneho tajomníka Ondruša na ministerstve práce, aby sme prešli k riešeniu nového zákona o kolektívnom vyjednávaní, o štrajku, o výluke, čiže poňať do toho aj niečo, čo dneska poňaté v zákonodárstve niekde nie je, bolo to tu spomínané. Čiže nájsť takú legislatívnu úpravu, ktorá by naše partnerské sociálne vzťahy, sociálny dialog upravovala v súlade s dnešnými podmienkami, či už v podnikoch, alebo ekonomike na trhu a riešila, alebo teda snažme sa riešiť aj to, čo sme zistili v období platnosti od 91. roku, že nemáme vyriešené. Je to napríklad štrajk, ktorý nesúvisí s uzatvorením kolektívnej zmluvy, spomínal to pán prezident Machunka, nie je upravená v zákone výluka, ktorá je teda na strane zamestnávateľa. Snažme sa tieto veci, ktoré máme v problémovej optike, tie sa snažme nejakým spôsobom pomenovať a poďme ich vkladať do nového, poviem moderného, ako sa teda rád hovorí, že teda urobme taký dokument, ktorý bude v prospech sociálneho dialógu. Nechcem teraz povedať, že všetko to, čo presadzujú odborári, tam nedávajme, alebo to všetko to, čo zamestnávateľ tam dajme, ale zase ani nie naopak. Dôjsť teda optimálnej dohode, aby sme teda došli k takému právnemu dokumentu, ktorý bude použiteľný a bude riešiť prevážnu väčšinu problémov, ktoré v sociálnom dialógu sú, či už je to pri uzatváraní kolektívnych zmluv alebo iných postupov, ktoré medzi sociálnymi partnermi na úrovni podniku alebo na úrovni zväzov je treba, aby boli upravené zákonom alebo respektíve takou legislatívnou normou, aby nedochádzalo k zámene výkladu, aby sme si mohli povedať, že partneri alebo tí, ktorí podľa toho pôjdu, je im jasné, čo majú robiť, ak je štrajk, ak je výluka, ako to máme v podniku registrovať. Spomenul tu pán prezident odborového zväzu, že je nám všetkým alebo zdôraznil, že aj zamestnávateľ a zamestnanci je v ich centrálnom záujme bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci. Tu sa to teda veľmi musí dať do popredia, pretože v prípade
takéhoto stavu, ako je treba štrajk, je potrebné, aby bola zachovaná predovšetkým bezpečnosť zamestnancov, ale zase aj záujmy ekonomiky podniku a jeho fungovania. Čiže poviem na záver tohto môjho vystúpenia, áno, od 91. do dnešného času sme poznali zo života, že ten zákon je potrebné nejakým spôsobom novelizovať, respektíve, tak ako som povedal, náš názor je pripraviť nový zákon, ktorý by vyriešil celú škálu, o ktorej identifikácii sa vieme dohodnúť na úrovni zamestnávateľov, na úrovni odborárov a na úrovni vlády Slovenskej republiky, alebo teda na úrovni Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny ako gestora tohto zákona. Ďakujem pekne. Pán Kollár, pán Žačko spomína, že by bolo vyriešením tohto problému modernizácie právnej úpravy zaviesť nový zákon. Aký máte na to názor vy? Je to tiež potrebné z vášho pohľadu? To, že zákon má toľko rokov, koľko to už bolo spomínané, to je jedna vec, že niektoré veci treba novelizovať, ale nie sme presvedčení o tom, že by sme potrebovali úplne nový zákon. Je vidieť, že tu je istá evidentná snaha oklieštiť to, čo v tomto zákone v súčasnosti je. A pokiaľ sa budeme baviť aj o tom, že treba zlepšiť alebo upraviť štrajk, výluku, v zákone o kolektívnom vyjednávaní je u štrajku dosť jasne povedané, čo je odborová organizácia a zamestnanci povinní od menného zoznamu a všetkých tých krokov, ktoré môžu robiť počas štrajku pri kolektívnom vyjednávaní. To, že nám ústava zase zabezpečuje právo štrajku pri akýchkoľvek iných situáciách, to je o niečom inom. Ale zákon o kolektívnom vyjednávaní dostatočne opravuje právo štrajku a právo výluky zamestnávateľov. Nakoniec v ústave sme ani nemali právo štrajku a nebyť aj generálneho štrajku v 89., ktoré organizovali odbory. Možno dneska nesedíme tu na takýmto spôsobom a nediskutujeme otvorenie o problémoch, ktoré nás tlačia. Takže z nášho pohľadu nie je potrebné urobiť úplne nový zákon. Tie veci, ktoré sú prežité, ktoré už by nemuseli tam byť, alebo tie, ktoré je potrebné novelizovať, tak áno, ale nie sme presvedčení o novom zákone. Rozprávali sme sa tu aj o tej reprezentatívnosti odborov. Na to máte aký názor? Je to podľa vás dostatočne jasne špecifikované v tejto právnej úprave, alebo treba to ešte pozmeniť? Reprezentatívnosti odborov je najväčší problém a ten treba si riešiť tam, kde pôsobí viac odborových organizácií jedného zamestnávateľa, pretože tam zákon hovorí, ak sa nedohodnú odborové organizácie, tak by sa malo rokovať s tou najväčšou, ak sa nedohodne inak. Tu je problém a ja viem, že práve pán Žačko má s tým, respektíve pri vyjednávaní asi najväčší problém, kde je tých 10, to nazval odborových centrál, ale sú to vlastne združené v jednom celku v odborovom združení železničiarov, takže asi tam treba nájsť ten ekvivalent toho najvhodnejšieho, ale ísť do reprezentatívnosti a dokazovania, koľko, alebo nejakých menných zoznamov, koľko odborová organizácia menovite zastupuje, tak myslím, že to by sme narazili nielen na odpor zo strany odborov, ale takisto je to aj istá ochrana osobných údajov, ochrana diskriminácie. Ja musím povedať úplne otvorene, a má to aj súvis s kolektívnymi zmluvami, respektíve rozširovaním, už sa pán Jusko k nim vyjadril. Verejný záujem jedna vec, ale my zákon alebo novelu zákona o rozširovaní kolektívnych zmluv vyššieho stupňa nehovoríme o verejnom záujme, ale otvorene hovoríme to ochrana zamestnancov. Nie ochrana zamestnávateľov, ja viem, že preto je aj taká reakcia, ale je tu na ochranu zamestnancov. Pokiaľ by sme mali istý kódex podnikania a mali by sme možnosť na zamestnávateľov, ktorým svojím nátlakom nútia tých, ktorí zastupujú zamestnancov, uzatvárať nevýhodné kolektívne zmluvy, možno, že dneska by sme tento problém neriešili. Mám vlastné skúsenosti, aj z poslednej doby, kde neuvoľnený funkcionár základnej organizácie, ktorý je zároveň zamestnancom, po tom, čo vyjednával, tak sa zrušilo miesto majstra a už nebol majstrom. Že tam má zamestnanú dceru, keďže nemôže prepustiť hneď len so súhlasom odborovej organizácie, tak sa mu vyhrážame prepustením jeho dcery v práci. Tieto tlaky na ľudí na základných organizáciách sú. A musím povedať, že pri dnešnej ekonomickej situácie
pri mzdách a hlavne pri vysokej miere nezamestnanosti na východnom Slovensku človek, ktorý má zobraný hypotéku na byt a rozhoduje sa o jeho existencii, tak tomuto tlaku zamestnávateľov podľahne. Tlak zamestnávateľov a zamestnávateľia vždy ťahajú za dlhší koniec ako zástupcovia zamestnancov. Preto aj teraz táto naša požiadavka, kde chceme ich minimálne ochrániť. Minimálne. Niečím tým, ktorí vyjednajú tí profesionáli, ktorí tlak zamestnávateľov ich neohrozí v ich existencii, lebo sú to uvoľnení funkcionári. A nie je to ani cieľ nikoho zrujnovať, nakoniec ten zákon je pripravený tak, aby tí, ktorí sú v nejakom tom kritickom procese, alebo je to 2 roky nová firma, alebo má menej ako 20 zamestnancov, alebo je tam 10% zamestnaných z EPS, tak na týchto sa to nesťahuje, nie je to nejaké plošné hurá a ideme rozširovať krížom krážom. A ďalšia vec, keby sa zanalizovali. A to si myslím, že nech mi to je odpustené zamestnávateľmi, ale vždy je len otázka, a to je už dneska sa mi to zdá také ako automatické, veď prídu ľudia o pracovné miesta, či to bol zákonník práce, či to bola minimálna mzda, vždy sa išlo prepúšťať vo veľkom, aj teraz sa bude prepúšťať, ale keby to bolo analyzované, tak je vidieť, že v tých kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa sú urobené minimálne aj tie mzdové nároky, minimálne, pretože aj v tom zväze zamestnávateľov, keď sa dohadujú, tak sa dohadujú s odbormi vždy na tú najslabšiu organizáciu v rámci pôsobenia toho zväzu zamestnávateľov. Preto to chceme aspoň to minimum dať tým ľuďom, ktorí sú pod tlakmi, ktorí jednoducho nemôžu úplne vyjednať to, čo by mali ako predstavu. Takže síce som možno, že odbehol od tej reprezentatívnosti, ja sa k nej vrátim. Áno, tam, kde pôsobí viac tých základných organizácií, určite by sme mali hľadať nejaký spôsob, ale nie úplne novým zákonom o kolektívnom vyjednávaní. Ďakujem. Pán Machunka, zdá sa, že výzva zamestnávateľov, hneď pán Žačko, alebo môžete kľudne zareagovať? Ja by som len reagoval, čo povedal pán Kola. Nechcem to tu polemizovať. Ak by bolo to, čo povedal, že sú tí 10 združení pod to odborové združenie železničárov, nemáme námietky, lenže to tak nie je. Je ich 10. Hej? To sú odborové zväzy. To sú odborové centrály. Nie, zväzy. Zväzy, OK, dobre. Odborové zväzy. Centrála je konfederácia odborových zväzov. Dobre, tak na podnikovej úrovni máme takúto hantírku, ale dobre, čiže nemáme s tým problém, keby to tak bolo. Nie je to tak, hej? Čiže máme 10 partnerov a na druhej strane tá reprezentácia alebo to dokazovanie. Ja poviem za seba, nemám problém, že ja nepotrebujem vedieť, kto je v ktorej odborovej centrále, alebo odborovom zväze. Aby niekto povedal, či to bude ministerstvo práce, alebo to bude rozhodca, alebo to bude, pán Jusko povedal, súd, hej, nech mi povie, že toto je reprezentatívna organizácia a tá je môjim partnerom. Nechcem vedieť, nepotrebujem vedieť, kto je jej členom, ako sa volá, jeho deti a podobne. Nemáme s tým problém, len chceme mať partnera, ktorého môžeme považovať za reprezentanta ktorý bude mať istú vážnosť pre vás. Ďakujem pekne. Pán Machunka, vrátim sa k vám. Zdá sa, že výzva zamestnávateľov smerom k prezidentovi bola aspoň čiastočne vypočutá. Pán prezident viacerých prekvapil, jedných v dobrom, druhých v horšom. Čo hovoríte na tento krok? Je to pre vás priateľný kompromis s tými 2 pripomienkami, ktoré uviedol? Určite to v tejto chvíli nemôže zmeniť ten náš kľúčový názor na to, že extenzie ako také, ak budú prijaté, oni určite prijaté budú v nejakej podobe, zhoršia podnikateľské prostredie a dojde k tým problémom, o ktorých to hovoril pán prezident Jusko. Samozrejme, že tento kompromis, ktorý je na svete a o ktorý sme sa aj snažili ako v rámci či už rokovania tripartity, ale potom aj listom, ktorý sme dostali pána prezidenta, je lepším riešením ako to riešenie a tá úprava, ktorá bola prijatá v Národnej rade a do istej miery môže zmierniť tie negatívne dopady, o ktorých tu už bolo spomínané. Takže my to vnímame pozitívne. Samozrejme, že je rozhodujúce, ako sa k tomu postavia potom poslanci v Národnej rade. My aj pri neformálnych diskusiách, ktoré sme mali, či už v rámci Ministerstva práce, sociálnych vecí, rodiny, ale aj s pánom premiérom, sme poukazovali na tieto problémy a bola tu istá ambícia na to, aby sa tie 2 podmienky, ktoré
pán prezident uviedol, v konečnom dôsledku do zákona dostali. Čo sa medzi tým zmenilo a prečo sa od tohto názoru strana Smer odklonila a nakoniec prijala takú novelu, aká dnes je vrátená pánom prezidentom, je samozrejme otázka vývoja, ale v konečnom dôsledku odklonili ste sa v tom, že napríklad pri podnikových kolektívnych zmluvách, ak je podniková kolektívna zmluva, tak tam nebude možné rozšíriť kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa, ale takisto sa tam zmenil počet zamestnancov. Takže tam došlo k istej zmene názorov, kde pri neformálnych diskusiách pri tých pôvodných diskusiách bol aj z vašej strany názor, že je možné uvažovať nad tým, že tam, kde je teda podniková kolektívna zmluva, tak tam sa nebude rozširovať vyššia kolektívna zmluva a ten počet zamestnancov samozrejme bol predmetom ďalšej diskusie. To je otázka z januára, februára tohto roku. Samozrejme nejaký legislatívny vývoj tento zákon mal a dospel do štádia, v ktorom sa dnes nachádza. Ďakujem pekne. Pán Ondroš, kľudne môžete aj zareagovať. Ja sa vás rovno aj opýtam ešte druhú podotázku k tejto téme. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že kolektívne zmluvy sú výhodné viac menej pre zamestnancov. Vyjednávajú sa pre nich vyššie mzdy, dovolenky, benefity a tak ďalej, ale za predchádzajúcej vlády v zákonníku práce bolo ustanovenie, ktoré prinášalo užitok aj pre zamestnávateľov. A bolo to vo forme možnosti dojednať si predĺženú skúšobnú dobu. Nemyslíte si, že by tá kolektívna zmluva mala obsahovať isté výhody aj nevýhody pre obidve strany, že by mala byť taká rovnocenná? Principiálne nie. Lebo kolektívna zmluva a vôbec sociálny dialóg je predovšetkým nástroj zamestnancov na vyrovnávanie nerovnakej pozície vo vzťahu k zamestnávateľovi. Principiálne, keby sme nemali zákonník práce alebo vôbec pracovné zákonodárstvo, keby sme nemali riešené nejakým spôsobom individuálne, ale ani kolektívne pracovné právo, tak principiálne by sme, povedzme, boli v stredoveku, kedy existovalo nevoľníctvo a jednoducho zamestnávateľ vlastnil všetky výrobné prostriedky a zamestnanec teda vlastne musel robiť to, do čoho ten zamestnávateľ tlačil alebo čo mu nakázal. Čiže keď si zoberete historicky, tak jednoducho kolektívny sociálny dialóg a z neho ako jeho časť kolektívne vyjednávanie a z nej vyplývajúce kolektívne zmluvy, či už podnikové alebo vyššie, sa vyvíjali ako nástroj na vylepšovanie pozície zamestnancov v podnikoch vo vzťahu k zamestnávateľom a preto je celkom prirodzené, že to pracovné právo alebo úlohou pracovného práva nie je vytvárať podnikateľské prostredie, ale je vyrovnávať prirodzene nerovnovážne postavenie medzi zamestnávateľom a zamestnancom. Ja si nemyslím, že tie právne normy, ktoré presadila v parlamente súčasná vláda, že by zhoršovali podnikateľské prostredie. Samozrejme, v závislosti od toho, ako sa pozeráte alebo podľa akých kritérií podnikateľské prostredie hodnotíte. Pre mňa napríklad je vážnym kritériom hodnotenia stavu podnikateľského prostredia úroveň nezamestnanosti. A treba povedať, že z tohto hľadiska najlepšie podnikateľské prostredie sme tu mali do roku 1989, alebo teda rozhodne lepšie ako teraz, pretože vtedy nezamestnanosť neexistovala. Takže ja si myslím, že veľmi vážnou chybou je, že keď sa bavíme o podnikateľskom prostredí, tak zamestnanci nie sú vnímaní ako súčasť podnikateľského prostredia a myslím si, že to je nesprávne a nespravodlivé. Zamestnanci patria podnikom. Na jednej strane vždy počujeme od manažerov a podnikateľov, že to najvzácnejšie, čo máme, to naše najväčšie bohatstvo sú naši zamestnanci. Ale na druhej strane, keď meníme pracovnoprávnu legislatívu, čiže legislatívu na ochranu týchto zamestnancov, tak zhoršujeme podnikateľské prostredie. Domnievam sa, že to, čo sme zmenili v zákonníku práce, sme neurobili v neprospech firiem, urobili sme to v prospech zamestnancov, a to práve preto, aby sme vyvážili ten nerovnovážny stav, ktorý tá novela zákonníka práce, ktorá bola prijatá za predošlej vlády, výrazne znerovnovážnila. To znamená, výrazne znevýhodnila opäť zamestnancov vo vzťahu k zamestnávateľom. Tu treba si povedať ešte jednu vec, pokiaľ ide o postavenie odborov.
My postavenie odborov a fungovanie odborov na podnikovej úrovni upravujeme v zákonníku práce. A tam sú dané aj teda pravidlá, povedzme, tam bolo napríklad to pravidlo reprezentatívnosti, alebo prosto ďalšie pravidlá, ako má vyzerať sociálny dialog alebo kolektívne vyjednávanie na tej podnikovej úrovni. Musím povedať, že ja absolútne rozumiem tej situácii, ktorá je na železniciach, kde je 10 alebo 11 odborových zväzov a práve, že nemajú žiadnu centrálu a preto pôsobia tak, ako pôsobia. A myslím si, že to je niečo, čo musíme zobrať do úvahy aj pri novele zákona alebo novom zákone o kolektívnom vyjednávaní. Na druhej strane ale musím upozorniť na jednu vec. To, čo povedal pán prezident Kollár, že vo Francúzsku je 10% zamestnancov odborovo organizovaných, ale 90% zamestnancov je pokrytých kolektívnymi zmluvami, ukazuje, že tu neexistuje automatická priama úvera medzi reprezentatívnosťou a medzi pokrytím kolektívnymi zmluvami. Myslím si, že z tohto hľadiska my máme nielen problém na strane zamestnancov, ale aj na strane zamestnávateľov. Ja dokonca môžem povedať, že zamestnávateľské zväzy predstavujú ešte nižšiu reprezentatívnosť ako odborové zväzy. A samozrejme, toto je vec, o ktorej by sme sa mali rozprávať, prečo je to tak. Lebo napríklad v niektorých západoeurópskych krajinách, kde existuje povinné členstvo podnikateľských subjektov, napríklad v sektorových obchodných komorách, ktoré majú na starosti aj kolektívne vyjednávanie, vlastne existuje 100% pokrytie už samotnými kolektívnymi zmluvami. A keď sa bavíme o rozširovaní, nie je na koho rozširovať, pretože už všetci podpisujú kolektívne zmluvy. Ja rozumiem tomu rozdielnemu postaveniu pekárne v Komárne a ja neviem, v Bratislave, alebo naopak na Kysuciach, alebo podobne. Ale fakt je, že my teda rozširovaním kolektívnej zmluvy budeme rozširovať tú kolektívnu zmluvu aj na teda jednu, aj na druhú pekáreň, ale aj dnes, ale dnes vlastne tá pekáreň, keď je členom toho zamestnávateľského zväzu, tak má možnosť zúčastniť sa na tom kolektívnom vyjednávaní a vyjednať nejaké rámcové podmienky v rámci kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. A tie kolektívne zmluvy vyššieho stupňa sa uzatvárajú, existujú a fungujú. Z tohto hľadiska si myslím, že kľúčový problém je nízka angažovanosť podnikov v jednotlivých zamestnávateľských zväzov a toto veľmi radi by sme privítali, aby tak samozrejme odbory, alebo zamestnanci, ako aj zamestnávateľia boli viac angažovaní. Pokiaľ ide, ja som vždy bol ticho, dlho som čakal, tak teraz chcem povedať viacero vecí, zareagovať na to, čo sa tu doteraz hovorilo. To, čo hovoril pán prezident Jusko, myslím si, že to bola veľmi rozumná analýza toho, čo potrebujeme riešiť v tom zákone. A ja skutočne netrpezlivo očakávam konkrétne, nie nejaké všeobecnejšie, ale konkrétne predstavy, čo teda v tom zákone chceme mať. Ja plánujem aj na základe tej dnešnej debaty, na základe toho, čo tu budeme počuť, opäť zvolať na 1. decembrový týždeň to naše stretnutie, aby sme sa dohodli, ako ďalej sa budeme hýbať s tým zákonom. Ale treba povedať, že jednoducho my sme sa za pol roka veľmi nepohli, pretože mne stále nie je celkom jasné, ktoré veci, ako majú byť v tom zákone podľa predstav jednotlivých sociálnych partnerov upravené, respektíve Konfederácia odborových zväzov pomerne jednoznačne hovorí, že ona nechce žiadny nový zákon o kolektívnom vyjednávaní. Ale najmä ako by malo byť upravené, to som podľa môjho názoru zo strany zamestnávateľských zväzov ešte dostatočne konkrétne nepočul. Pokiaľ ide o ten verejný záujem, no my máme verejný záujem pri rozširovaní kolektívnych zmluv zohľadnený, a to tým, že rozhodnutie o rozšírení kolektívnej zmluvy vydáva orgán verejnej moci. Ten má zohľadniť aj verejný záujem, preto sme tam nastavili, povedzme, ten systém, že ministrovi, ktorý v konečnom dôsledku rozhodne o rozšírení, pripravuje to rozhodnutie alebo predkladá návrh na to rozhodnutie nejaká komisia, ktorá je tripartitne zložená. My sme ju rozšírili oproti minulosti aj o štatistický úrad, o ministerstvo hospodárstva práve preto, aby tá komisia viac zohľadnila aj možné ekonomické dopady. A ja nehovorím, že toto je dobrá, alebo rešpektujem, ak si zamestnávateľia myslia, že toto je zlá úprava zabezpečenia verejného záujmu. Ale v každom prípade máme ho zabezpečený a máme ho zabezpečený, opakujem, tým, že orgán verejnej moci rozhoduje, či sa kolektívna zmluva rozšíri alebo nerozšíri. No a
napokon musím povedať, že mne takisto chýbajú niektoré záležitosti, najmä tá otázka reprezentatívnosti, to je veľmi otázna vec, to je skutočne vec, ktorú si musíme povedať. Mám obavu, či pri istých striktných prístupoch nezabijeme kolektívne vyjednávanie ako také, ale k tej reprezentatívnosti na tej podnikovej úrovni musím povedať jednu vec. Kolektívne vyjednávanie vedie k uzatvoreniu kolektívnej zmluvy a tam je upravené právo na štrajk. Prepáčte, ale ja si myslím, že v praxi je veľmi jednoduché, aby zamestnávateľ poznal, či tá odborová organizácia vyjednáva a reprezentuje záujem väčšiny zamestnancov podniku alebo nie. Jednak preto, že si myslím, že manažment má dostatočné možnosti na to, aby zistil, aké sú názory zamestnancov, a to aj vo veľkých firmách, ale jednak preto, že manažment má kedykoľvek možnosť rozhodnúť sa pri kolektívnom vyjednávaní povedať nie, takúto kolektívnu zmluvu nepodpíšem, a potom majú odborári dve možnosti. Buď ustúpia zo svojich požiadaviek a podpíšu kolektívnu zmluvu, ktorá bude naozaj kompromisom priateľným aj pre zamestnávateľa, alebo ísť do štrajku. Ale ísť do štrajku, tak ako povedal pán prezident Kollár, na to sú už stanovené nejaké pravidlá, a štrajk veľmi jednoduchým spôsobom preverí silu odborovej organizácie. Lebo ak odborová organizácia sa bude vyhrážať štrajkom a potom pre tento štrajk získa povedzme 5% zamestnancov, tak je úplne jasné, že zamestnávateľ nemusí takýchto odborárov brať vážne. Že jednoducho títo odborári nereprezentujú veľkú časť podniku alebo zamestnancov podniku. A z tohto hľadiska podľa môjho názoru jednoducho odborová organizácia je vystavená, bez ohľadu na to, koľko má členov a koľko má podpisov, je pri kolektívnom vyjednávaní vystavená tej realite. Skutočne som si istý, že reprezentujem záujmy ľudí, reprezentujem ich tak, že sú ochotní sa za ne postaviť, alebo nie. A toto jednoducho žiadny zákon nevyrieši. Toto buď funguje, alebo nefunguje v praxi. Ďakujeme za obšírnu odpoveď. Pán Jusko sa už dlhšie hlásil, nech sa páči. Ja som chcel zareagovať, pán štátny tajomník, ste povedali, že rozšírite vyššiu kolektívnu zmluvu na obidve pekárne, aj v Komárne, aj v Komárome. Nie. Tak ja sa pýtam, ako? V Komárome nie. Lebo na tu v Komárome nerozšírite, ani keď rozhodne vláda s slovenským parlamentom. Ja len upozorňujem, že tá v Komárome môže byť vo vlastníctve bratislavskej firmy konkurenta tej v Komárne. Áno, rozumiem. Aby sme si to povedali. Tak pardon, nerozumiem. Ďalej, ste povedali, pán štátny tajomník, že bude rozširovať orgán verejnej moci. To je minister, to je pravda. Keď sme sa pýtali pri konzultáciách, ako ste na to odborne pripravení, tak teraz negarantujem tie čísla, ktoré poviem. Rozšírenie vyšších kolektívnych zmluv sa môže dotýkať asi 8 000 firiem. Možno ma opravíte, že je to 7 000 alebo koľko. S tým, že sa počíta, že každá z tých dotknutých firiem bude môcť napísať pripomienky a potom to jedna komisia, zložená, kde budú aj zamestnávateľa, posúdi a niečo odporúči ministrovi, ktorý rozhodne. Tak si spočítajme, 8 000 firiem, koľko chcete venovať jednej firme. A viete, niekedy môže ísť o tvrdý konkurenčný boj, tú firmu môže postihnúť. Keď nechcete ani toho šéfa tej firmy prijať, napríklad aj so šéfom odboru tejto firmy, a keď ho chcete prijať a keď mu chcete venovať len hodinku, môže ísť o vážne veci, o život a smrť dotyčnej firmy. Tak si to prepočítajte. 8 000 firiem krát len hodinku, to nevrajím o analýzach, ktoré je potrebné urobiť. A to sú firmy zo strojárenského priemyslu, z potravinárstva, zo všetkých oblastí, ktoré tu máme. Tak povedzte mi, kde máte na to odbornú kapacitu. A len fyzicky, keď to prepočítate. A to sa zakrie tým, však rozhoduje orgán vo verejnom záujme minister. Áno, on je orgánom verejnej moci, má rozhodovať verejnom záujme, ale nemá na to materiálny podklad. Nemá na to, to je realita. Čiže bude sa rozhodovať podľa želania. No tak asi majú pravdu tí a nie tí. No vzhľadom na rozloženie politických síl, tak budú sa rešpektovať želania odborov. Tých firiem, ktoré chcú rozširovať, podotýkam, môže sa rozširovať aj proti vôli odborovej organizácie toho, ktorého podniku. Toľko som si dovolil reagovať na vaše vystúpenie. A z môjho pohľadu, viete, dnešný platný zákon z roku 1991 nezodpovedá našim podmienkam. Treba ho zmeniť.
A na pôdoryse tohto, prečo, som povedal v predchádzajúcom výstupe, a na pôdoryse tohto zákona, ktorý dnes platí, je možné príjmať len zlé rozhodnutia, ako je zlým rozhodnutím aj extenzia vyšších kolektívnych zmluv, ktorú vrátil prezident. Len zlé. Proste pôdorys, základný právny rámec, reaguje na situáciu, ktorá bola vo svete v 80. rokoch alebo v Európe, a nie na situáciu, ktorá je Európska únia, spoločný trh a zmeny, ktoré sa tu udiali. Ďakujem. Pán Ondruš, stručne poprosíme. Pán prezident, nemôžem súhlasiť s tým záverom, ktorý ste povedali, pretože my sme pri príprave aj tejto novely zákona analyzovali situáciu, ako vyzerajú extenzie v zahraničí. A vychádzali sme z tých skúseností, z tých podmienok, vychádzali sme z európskej legislatívy a tu ťažko možno obviniť, že zodpovedá podmienkam pred 20 rokmi. Som presvedčený o tom, že ten mechanizmus, tak ako sme ho nastavili, je správny a spravodlivý a ja jednoducho beriem s veľkou rezervou to, aké bude mať negatívne dopady, pretože negatívne dopady likvidujúce, negatívne dopady mal mať aj zákonník práce a je evidentné, že zákonník práce takéto dopady nepriniesol. Rozumiem tomu, že sa bránia podnikatelia rozširovaniu tých kolektívnych zmluv, ale napríklad ja sa priznám, že nerozumiem tomu, čo sa vlastne zmení teraz po prípadnom prijatí tých pripomienok, ktoré pán prezident dal. Nerozumiem ani jednej, ani druhej pripomienke, pretože nerozumiem ich zdôvodneniu, lebo mám pocit, že v zdôvodnení sa uvádzajú medzinárodné dokumenty, ktoré nejakým spôsobom nie sú porušované z pohľadu terajšieho znenia alebo nami navrhovaného znenia novely zákona o kolektívnom vyjednávaní a teda tých ustanovení o rozšírení. Myslím si, že ani to zvýšenie počtu z 20 na 50, samozrejme môže to byť, nie je mi jasné, aký problém takéto zvýšenie, aký problém vyrieši. A úplne povedané, nie je mi jasné ani, aký problém bude riešený tým druhým návrhom. Musím pripomenúť, že nie je pravda, že takýto spôsob extenzie, to znamená na podniky, ktoré majú podnikovú zmluvu, neexistuje inde v Európe. Naopak, práve že v Európe sa presadzuje princíp, že kolektívna zmluva vyššieho stupňa je nadradená podnikovej zmluve, ak podniková zmluva je menej výhodná vo vzťahu k zamestnancom. A presne, čiže nie nejaké pravidlá z roku 90, ale princípy, na ktorých stojí rozširovanie kolektívnych zmluv vyššieho stupňa dnes v Európe, presne tie princípy sme použili a implementovali do tejto novely. Ďakujem pekne, pán Machunka. Teraz môžete objasniť dopady, ktoré hrozia podnikateľom zavedením tohto zákona? Tieto už boli viac menej povedané, opakoval by som sa, pán Jusko ich veľmi presne definoval, ale poďme teda povedať k tomu, k čomu sme boli vyzvaní a čomu som aj na úvod sa zaviazal, teda konkrétnym návrhom. Čo sa týka reprezentatívnosti, definujeme ako jeden z kľúčových problémov na jednej a na druhej strane, pripustil to aj pán prezident Konfederácie odborových zväzov ako v istých prípadoch, že je to problém. Preto sme navrhovali, aby niekto iný, keď tu mali sme istý jeden mantinel predchádzajúcim zákonom, kde bolo sumár počtu členov odborovej organizácie, teraz tu máme, že nie je nič, čo by preukazovalo reprezentatívnosť, tak poďme nájsť tretiu osobu. My sme navrhli notára, ale kľudne to môžu byť aj napríklad rozhodcovia, ktorí sú zriadení podľa zákona o kolektívnom vyjednávaní, aby posúdili reprezentatívnosť na základe nielen počtu členov odborovej organizácie, pretože tam máme ten francúzsky model, kde nie sú to len členovia, ale aj jednoducho zamestnanci, ktorí si želajú, aby táto konkrétna odborová organizácia ich v kolektívnom vyjednávaní zastupovala, aby jednoducho takýto menný zoznam s podpismi členov, ale aj zamestnancov, ktorí chcú byť reprezentovaní a zastupovaní takouto odborovou organizáciou, predložili sprostredkovateľovi alebo rozhodcovi. A ten, samozrejme bez toho, že by to nejakým spôsobom zverejnil nám, na to sa dajú dať zákonné garancie a zákonné podmienky, rozhodol, či áno alebo nie, či tá reprezentatívnosť tu je alebo nie. A potom kolektívne vyjednávanie aj tá konkrétna odborová organizácia reálne môže mať oveľa zodpovednejšiu úlohu a oveľa väčšiu silu pri kolektívnom vyjednávaní. Ja v tejto chvíli neviem, aký zásadný problém a odpor by tu zo strany odborov má byť, pretože je to aj určite v ich prospech, aby sa zaviedol do istej miery poriadok. K tomu, čo tu povedal pán Ondruš, že sa to istým vývojom vyselektuje, že či je alebo nie je reprezentatívnosť, do istej miery to tak môže byť,
A na strane druhej tu máme špekulatívne zakladanie odborových organizácií a presne takým príkladom je práve UPN, kde síce oni nezorganizujú štrajk, ale jednoducho nikto s nimi nemôže napríklad rozviazať pracovný pomer, pritom sú to traja ľudia, ktorí založili odborovú organizáciu, tvoria výbor, predsedníctvo a aj orgán a sami na seba a sami o sebe nerozhodnú, že treba s nimi skončiť pracovný pomer, aj dajú k tomu súhlas. Aj takéto veci sa stávajú. Čiže to je jeden z konkrétnych návrhov. Povedali sme tu o štrajku, že máme tu dobre upravený, a pán predseda to definoval, ja si myslím, že máme upravený, nehovorím, že dobre, ale upravený štrajk pri vyjednávaní o kolektívnej zmluve. Ale je treba, aby štrajk a definícia štrajku, to je prerušenie práce, alebo čo to je, lebo to nevieme. Je, keď lekári dávajú hromadné výpovede štrajk, oni to volali štrajk. Nie je to štrajk. Je, keď študenti zablokujú vstup rektorovi v Púchove do budovy a tam sa zabarikadujú, je to štrajk? Treba, aby takéto, no, áno, ale všetci to označujú za štrajk a vo verejnosti sa to prezentuje ako štrajk a nikto tam nechce zasiahnuť a zrealizovať zákonný stav, pretože si všetci myslia, že to používa nejakú ústavnú ochranu štrajku a podobne. Čiže tomuto potrebujeme dať jasné kontúry. Prepáč, no, ale nemáme ich v tejto chvíli. Ale ako? Chcete, aby sme do zákona napísali, že keď študenti zablokujú vchod do univerzity, definovať, čo je štrajk? Potrebujeme definovať, čo je štrajk. Že je to, no máme, že je to prerušenie práce, ale máme definované len v prípade podmienky kolektívneho vyjednávania. Ale nemáme v prípade iných podmienok. Povedzte, ako si vy predstavujete, aby bol zadefinovaný to je práve štrajk? No, áno, ale to je práve téma na to, aby sa v rámci pracovnej skupiny tieto veci rozpracovali. V prvom prípade som povedal konkrétny návrh, tuto je tých tém a problémov viacero a treba ich zadefinovať. Máme tu prípady, kedy sa za štrajk označuje, že tzv. Okupačný štrajk to nazvali niektorí odborári, že zablokujú vstup majiteľom, relevantným vlastníkom do svojho objektu, ktorí majú takisto ústavnú ochranu súkromného vlastníctva a podobne. A je to štrajk, alebo čo to je? A vôbec tí ľudia ani nemusia pracovať v tej firme, nikdy v nej neboli a postavia sa v rámci konkurenčného boja, povedia, my sme odborová organizácia, ktorá tu pôsobíme, sme založení a zabarikádujeme sa tu pred vstupom a máme s tým občas problémy. Takže toto treba takisto zadefinovať a takisto by to ten zákon do istej miery mohol riešiť a mohol vyprecizovať tie podmienky, kedy áno a kedy nie a čo tú ústavnú ochranu ešte používa a zákonnú a čo už nie. Že to je téma potom pre podrobnejšie rozpracovanie v rámci pracovnej skupiny. Takže takto by sme si predstavovali, aby ten zákon podrobnejšie upravil štrajk aj v iných prípadoch. Nie len teda v prípade rokovania o kolektívnej zmluve. Viete, ja ešte dovolte jednu poznámku. Viete, ja tu mám trošku problém v tom, že my tu ako staviame na mýtoch, alebo teda je možné. A to je to, čo som povedal pri tom zákonníku práce. Keď sme primali novelu zákonníka práce, tak Republiková únia zamestnávateľov povedala, v dôsledku tohto zákonníka, takejto novely zákonníka práce zanikne 50 000 pracovných miest. 30 až 50 000 pracovných miest. Vyjednávač za RUZ, pán Sirota, mal tlačovku a verejne prezentoval prosto tento odhad. Takisto aj takýto prípad. Prídu cudzí odborári, zablokujú vstup, nedovolia vstúpiť majiteľom do podniku. No ale nedovolia vstúpiť ani zamestnancom, ktorí nesúhlasia s okupačným štrajkom. No to nemyslíte vážne. To mi povedzte tieto prípady, kde nezasiahla polícia, kde sa zamestnanci domáhali, povedali, toto sú cudzí odborári z iného podniku, ktorí prišli zablokovať nám prácu v rámci konkurenčného boja a do toho polícia nezasiahla. Prosím vás, nenevajte sa na mňa, ale toto sú jednoducho vymyslené príbehy. A ak je naozaj pravda, že niekde zamestnanci a management firmy zamestnávateľ sa nemohli dostať do vlastnej fabriky preto, lebo odborári z iného podniku tam prišli a zablokovali im vstup do fabriky, tak nehnevať sa na mňa, ale takáto situácia je úplne jasne protizákonná a tam jednoducho mal zasiahnuť iný orgán verejnej moci. A toto si neviem predstaviť, ako takýto prípad vyrieši zákon, pretože už dnes môžem povedať, že toto je protizákonné konanie. Nemáme žiadny zákon, o ktorý by mohli oprieť cudzí odborári svoje konanie ako legálne. V žiadnom prípade. Takže viete, z tohto hľadiska jednoducho ako my sme pripravení
Keď dostaneme konkrétne návrhy, dáme ich, zorganizujeme debatu, vypočujeme si sociálnych partnerov, nemáme s tým problém, ale poviem úprimne, že my sami nevieme vlastne, čo presne, ako by sa v tom zákone malo zmeniť. To naozaj potrebujeme, keďže zákon má reagovať na praktické skúsenosti, to my naozaj potrebujeme od sociálnych partnerov, aby nám povedali, nám prekáža táto vec, alebo my si predstavujeme, že by tu malo byť nie 20 zamestnancov, ale 50 zamestnancov, ako bolo Ďakujem v pekne, prípade pán tohto. Ondruš, pre krátkosť času, aby sa mali možnosť vyjadriť aj ostatní. Pán Kollár, nech sa páči. Ja som veľmi rád, že je tu pán štátny tajomník, pretože ako odborár by som tu bol sám medzi zamestnávateľmi, tak to mám aspoň niekomu oporu. Čo sa týka dokazovania, pre koľkých zamestnancov odborová organizácia by kolektívne vyjednávala, je tu evidentná snaha, veď sme nakoniec na konferencii, ktorú organizovala zamestnávateľská organizácia, obrať istým spôsobom oklieštiť právo odborov, a ja tomu dnes hovorím exkluzívne právo odborov na kolektívne vyjednávanie. Nedáme si ho zobrať žiadnym spôsobom, ani nejakým dokazovaním, ani akoukoľvek novelou zákona. Toto právo je a patrí odborom a funguje to tak aj v Európe. My sme sa zákonom o kolektívnom vyjednávaní zaradili medzi 16 vyspelých krajín Európskej únie, ktorá má rozširovanie kolektívnych zmluv vyššieho stupňa. Nemajú to krajiny, škandinávské krajiny, Dánsko, Švédsko, Fínsko, kde je pokrytie kolektívnymi zmluvami vyššieho stupňa 98%. Rakúsko má vďaka komore, lebo to sú Slovinsko 100%. Kde sú komory obchodné, teda tak, jak aj u nás kedysi všetci zamestnávateľia boli slovenské obchodné a priemyselné komore, kým pán Mečiar, keď sa nahnevala pána Mihoka, toto zo zákona zrušil. Povedzme to tak vtedy tiež fungovali všetci pod jednou strechou. Takže preto sa do toho potrebuje 8 000 podnikov, veď buďme reálni. X podnikov, veľkých podnikov je združených v zamestnávateľských zväzoch, ktoré podpisujú kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa. Podnikov, ktorých je veľmi veľa, je menej ako 20 zamestnancov, ktorí sú vyňatí z tohto zákona. 80%. 80%. 80% slovenských podnikov. Áno, 80% slovenských podnikov je má menej ako po 20 zamestnancov. Ďalšia vec, v niektorých kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa, ktoré sú v súčasnosti uzatvorené a uzatvárali sa tento rok, sa na bipartitnom systéme dohodol zamestnávateľ alebo zo zväzu zamestnávateľov s odborovou organizáciou, že spoločne budú rozhodovať o tom, na ktoré firmy budú žiadať o rozšírenie kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. Čiže ešte zákon síce nie je platnosti, ale už to majú uzatvorené. Tu sa eliminuje ten tlak, keď mal niekto predstavu, že teraz sa uzatvorí kolektívna zmluva a všetky pekárne budú podľa tej kolektívnej zmluvy, lebo jedna pekáreň nemôže uzatvoriť kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa. Akom sú zväze, veď to je iných veľa krokov a procesov. Takže nie je mať proti tomu nejaké veľké obavy a to postavenie, ktoré tí zamestnanci majú, ja som už dneska spomenul a ja viem, že zamestnávateľia mi tlieskať nebudú ako pánovi Juskovi, ale je to pravda, je to skutočnosť. A verte mi, že aj tam možno, že tie emócie, ktoré so mňa vychádzajú, je preto, lebo mi tých ľudí ľúto. A jednoducho za nich bojovať budeme aj naďalej. To je všetko. Ďakujem, pán pekne. Pán Jusko, nech sa páči. Ja len krátke poznámky, keď som sa snažil trošku atmosféru rozprúdiť, tak teraz sa to budem snažiť upokojiť. Blížime sa asi k záveru. Takže môj osobný názor a inštitúciu, ktorú reprezentujem, je, my sme proti akejkoľvek extenzii vyšších kolektívnych zmluv. Pretože žijeme v reálnom svete a vieme vaše želania ľudí, tak musíme rokovať a nachádzať nejaký kompromis. Takže takto chápte aj to, čo bolo napísané pánu prezidentovi republiky, že ako kompromis, keby bolo po mojom a po želaní RUZ, žiadna extenzia vyšších kolektívnych zmluv a hlavne nie za súčasného zákona. A medzi nami, keď je rozširovanie vyšších kolektívnych zmluv také blahodarné, tak prečo to chcete rozšíriť na 80%, teda ste povedali, na 20% podnikov? Prečo to nechcete to všeobecné blaho rozšíriť na všetkých? Prepáčte, môžem vám na to... Potom. Trošku záhadné. A medzi nami, pán štátny tajomník, šírite optimizmus, to sa patrí, len ja som si aj z hľadiska tých dopadov zákonníka práce, a budíš však, je to volebný program atď. Raz je to tak, potom je to ináč. Ale aké sú dáta? Ja som si hneď zobral laptop
a otvoril som si stránku Eurostatu, posledne zverejnený údaj, ku koncu druhého polroka tohto roku v porovnaní s koncom druhého štvrťroka predchádzajúceho roku o vývoji zamestnanosti. A ten údaj, môžem vám to ukázať teraz, je taký, že Slovensko prišlo o 1,3% pracovných miest, sa znížila zamestnanosť. Ale však nič zle sme neurobili z pozície vlády, všetko sú prijímané len dobré opatrenia, mali sme ešte hospodársky rast na rozdiel od Čechov a teda. A napriek tomu máme 1,3 stratu pracovných miest. Keď si prenásobím 1,3 krát zhruba 2,2 milióna zamestnaných v tomto hospodárstve, dostávam číslo veľmi blízke 30 000. Ale čerto ber, to sú možno trošku politické debaty, ale ja sa obávam toho, ináč ešte sme v tej správe menovaní medzi 5 najhoršími štátmi. Medzi 5 najhoršími a sú tam štáty, ktoré sú pod programom ako Španielsko, Portugalsko a teda, ale to je vedľajšie. Ale ja sa obávam toho, že keď sa príjme extenzia vyšších kolektívnych zmluv, že to ten vývoj ešte zhorší. Proste reálne je to ďalšia prekážka pre podnikateľa, pre zamestnávateľa, či domáceho, či zahraničného, ktorý dnes by sme mali chcieť, aby tvoril pracovné miesta. A to sa obávam, že tento vývoj to môže zhoršiť. A môžete povedať, prečo tí zamestnávateľia bojujú za to. My sme radi, keď je hospodársky rast, keď rastie kúpna sila, keď je odbyt. A to si myslím, že táto novela, ktorú prezident republiky vrátil, bude pôsobiť opačne. A preto budeme proti nej vystupovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prepáčte, dovolte mi, naozaj budem veľmi stručne, len to vyznieva tak akože celkom zábavne, samozrejme, čo ste povedali, prečo nechceme rozšíriť, no ale teda viete, prečo nechceme rozšíriť. Práve preto, že zohľadňujeme tie dopady a práve preto, že si uvedomujeme, že tých 20 zamestnancov, dobre, nech je to 50 zamestnancov, je tá hranica, ktorá výrazne oddeluje spôsob fungovania a teda aj schopnosti naplňania tých možných podmienok v kolektívnych zmluvách vyššieho stupňa medzi teda veľkými podnikmi a malými podnikmi. Jeden z dôvodov, prečo teda nechceme. Lebo si myslíme, že tam by už tie blahodárne účinky neboli. A druhá vec je, no ako dobre, tak je vám to zábavné, samozrejme, však každý teda jeden argument sa dá prekrútiť na zábavu, ale to len dokazuje to, čo hovorím, že veľmi zodpovedne sme pristupovali k tej príprave toho zákona a veľmi zodpovedne rozmýšľame nad tým, čo tie extenzie spôsobia. A ja rešpektujem to, čo ste prečítali zo štatistiky Eurostatu, ale musím teda jednoznačne povedať, že nejakým spôsobom to neviete spojiť so zákonníkom práce, nejakým spôsobom. A navyše teda ja upozorňujem, že napríklad pri zaniknúších pracovných miestach v štatistikách Eurostatu sú aj zaniknuté živnosti alebo zaniknuté dohody, pričom sa neskúma, či tá živnosť bola popri zamestnaní a podobne. Čiže samozrejme ja mám aj isté dlhodobo teda metodologické výhrady voči tomu, ako sa tieto veci merajú. V každom prípade ale musím povedať jednoznačne, keď sme konzultovali zákonník práce v Paríži, v sídle OECD, tak aj oni nám povedali, nevieme za tejto ekonomickej situácie, aká je v súčasnosti v Európe, nevieme kvantifikovať presne dopady, povedzme, zákonníka práce na zamestnanosť. Ale jeden z dôvodov, prečo zanikajú tie pracovné miesta, sú, viete aké? Že u nás ľudia majú katastrofálne nízke mzdy, že podiel miest na HDP je neustále sa znižujúci, je polovičný oproti západnej Európe, a my nie sme schopní domácou spotrebou udržať drobné pracovné miesta, živnostníkov a podobne v oblasti služieb, lebo ľudia si ich nevedia zaplatiť. Keby ľudia mali viacej peňazí, vedeli by tie peniaze viacej minúť napríklad na rôzne tzv. Komunálne služby a tam by sa vytvorilo aj viac pracovných miest. To je napríklad rozdiel Slovenska oproti tým krajinám, ktoré nie sú vystavené takýmto dopadom krízy alebo teda ekonomickej situácie v oblasti zamestnanosti. Ďakujeme pekne, pán Ondroš. Pre krátkosť času poprosím každého z diskutujúcich nejaké záverečné zhrnutie na túto tému. Môžeme začať u pána Dvonča. Čo vy hovoríte na teda toto zavádzanie? Ako sa to dotkne z MOSu, respektíve samosprávy a jej zamestnávateľských organizácií? Ste za alebo proti? No, v každom prípade sa nás to dotkne, aj priamo, aj nepriamo. Treba si uvedomiť tú štruktúru, ktorá je,
že my pristupujeme tak k kolektívnemu vyjednávaniu ako z MOZ, ale sú tam mestá a obce, ktoré majú zase vnútornú štruktúru, v tomto prípade možná riaditeľia škôl ako štatutári, riaditeľia našich podnikov a tak ďalej, my zodpovední za samotný úrad. Tá priama zodpovednosť v podstate môže podporiť snahy o stanovenie vysokých štandardov, ktorých naplnenie bude mať teda vyššie finančné krytie v rozpočtoch a obmedziť tú možnosť toho samosprávneho rozhodovania. To, čo som hovoril v tej prvej časti, nepriamo sa to môže v podstate prejaviť tým, že voči rôznym tým skupinám, ktorých zastrešujeme, sa vytvoria nerovnaké podmienky v rámci toho kolektívneho vyjednávania a my ako mesto alebo obec ako zriaďovateľ budeme na výkon týchto pôsobností v podstate potrebovať teda rozhodnúť, že koľko akých pracovníkov chceme teda si zaplatiť, udržať a tak ďalej a aké finančné nároky si vo vlastných rozpočtoch môžeme na to nechať. Pre krátkosť času uvediem len jednu vec, že pre nás rozhodujúcim kritériom bude taký výsledok kolektívneho vyjednávania, ktorý určí určitý trend. Pretože stále zastávame tú zásadu, že vo vnútri tých svojich miest a obcí si musíme niektoré tie veci vedieť upravovať tak, aby sme nenaštrbili vzťahy jednak v mestách, ale aj medzi občanom a úradom a takisto medzi jednotlivými skupinami zamestnancov. Ďakujeme. Pán Žačko, nech sa páči vaše záverečné zhrnutie na túto tému. Ja by som sa nevyjadroval teda k rozširovaniu vyšších, ale k inej veci, lebo to tu už bolo povedané, ešte možno aj bude. Dve veci. Hej. Reprezentatívnosť. Hovoríme v mnohých vstupoch, že v krajinách Európy je to inak a berieme si príklad treba s tými extenziami. Dám do pracovnej skupiny informácie, ako je riešená reprezentatívnosť napríklad vo francúzskych veľkých firmách. Hej. Kto je tam, aké percento a podobne, bolo to už ten princíp tu trošku spomínaný. Druhá vec, ten štrajk, pán štátny tajomník, dáme návrh, prečo a aké dôvody nás vedú k tomu, aby sme upravili štrajk. Ako? Dobre, dáme. Tieto veci si myslím, že nie je priestor tu, že len vieme, že nám to chýba. Ja to teraz poviem, aby sa nehneval pán šéf odborov. Nie preto, že to oni nepotrebujú, ale preto, že to my potrebujeme zamestnateľ. Ako sa máme chovať my zamestnávateľia počas štrajku? Nikomu nechceme brániť štrajku, nikoho nechceme nejakým spôsobom ale chceme vedieť, ako sa máme chovať. Čiže toľko k tomu. Ďakujem pekne. Pán Jusko, chcete ešte nejaké záverečné zhrnutie, alebo už bolo všetko povedané z vašej strany? Po vecnej stránke áno, ale také záverečné slovo je, že ako je vidieť, kvalita sociálneho dialógu je vysoká a ja verím, že bude aj naďalej, vzájomne sa potrebujeme, práca a kapitál, zamestnávateľia, zamestnanci. A keď sme doteraz našli nejaké riešenia, raz výhodnejšie pre jedných, potom pre druhých, že to bude takto aj naďalej, že sa nedožijeme naostro žiadnych veľkých štrajkov a že tá ekonomika pôjde dopredu a čo bude v prospech aj zamestnancov, aj zamestnávateľov a všetkých, ktorí z ekonomiky žijú. Takže na záver len takéto. Ďakujem pekne. Pán Kollár, nech sa páči. Určite sociálny dialóg je hlavným nástrojom odborov a ich činnosti, kolektívnej zmluvy, to je vždy ten výsledok. Čiže sociálny dialóg, aj keď momentálne nesúhlasím, ja neviem na tejto konferencii uzatvoriť, že toto je, to si budeme súhlasiť aj my, ale to vždy otázka rokovania, otázka rešpektu jedného druhého a to si my vážime a nie sme brzdou ekonomiky a verím to, čo povedal aj pán štátny tajomník. Ako náhle zdvihneme domácu spotrebu, tak sa nám bude celkové vo všetkých oblastiach ľahšie dýchať. Ja len na záver takú perličku, pretože dneska už pán prezident Jusko si z notebooku a ja som si dneska ráno vyťahol z takého jednej správy. 24. novembra vo Švajčiarsku bude referendum, kde do ústavy by sa malo dostať, že manažér nemôže mať viac ako 12-násobok platu najnižšie zarábajúceho zamestnanca v tej firme. Chcú brzdiť nejakému rozvoju. Keby takéto referendum bolo u nás, aby to platilo, tak strašne rád by som chcel vidieť, aké by boli minimálne mzdy. Určite nie 352 eur. Manažeri by boli vo Viedni. Ďakujeme pekne. Pán Ondruš, nech sa páči vaše záverečné zhrnutie. V prvom rade chcem poďakovať asociácii za zorganizovanie
tohto diskusného podujatia, lebo je úplne evidentné, že jednoducho potrebujeme diskutovať. A v druhom rade verím, že aj táto dnešná debata prispieje k tomu, aby sme naozaj čo najskôr mali na stole konkrétny prvý návrh možného nového zákona o kolektívnom vyjednávaní, aby sme mohli ukázať v praxi, ako vyzerá sociálny dialog práve pri ďalších diskusiách o tomto zákone. A verím teda, že v priebehu prvého polroka budúceho roka sme schopní dôjsť k záveru, akú podobu by nový zákon o kolektívnom vyjednávaní mal mať. Ďakujeme pekne. A túto tému uzavrie pán Machunka, prezident asociácie. Nech sa páči. Základným nástrojom, ako zlepšiť postavenie zamestnancov v podnikoch, je zlepšenie podnikateľského prostredia a vytvorenie dostatočného tlaku z ich strany na nás, aby sme pracovné podmienky zlepšovali. A to sa stalo v roku 2008. A poďme sa týmto smerom uberať tak, aby sa podnikateľské prostredie zásadnejším spôsobom zlepšilo. Samozrejme záleží to aj od vonkajších faktorov. A súčasťou podnikateľského prostredia veľmi dôležitým je aj sociálny zmier a dialog, ktorý tu aj dnes prebieha, pretože akékoľvek sociálna nestabilita je samozrejme zhoršením tohto postavenia a tejto situácie. A keď na základe prirodzených trhových potrieb, pretože to sa nedá dosiahnuť administratívne, tu sa nezhodneme s vládou, dojde k zlepšeniu postavenia zamestnancov, dojde k zlepšeniu domácej spotreby, od ktorej sme závislí aj mnohí domáci podnikatelia predovšetkým, tak potom tá situácia bude oveľa lepšia. A v 2008 roku kolektívne vyjednávanie vôbec nebolo v tej rovine, že to bola nevýhodná strana zamestnancov, ale mnohokrát sme boli v nevýhodnom postavení my, pretože zamestnanci mali priestor na to, aby v rámci kolektívnych zmluv si zásadnejším spôsobom diktovali svoje podmienky a mnohokrát to boli podmienky, ktoré nebolo možné ekonomicky zrealizovať a tiež do istej miery prispeli k tomu stavu, ktorý tu dnes je. Nastolili sme dnes množstvo otázok, myslím si, že sme si svoje pozície vyjasnili a je tu priestor pre pracovnú skupinu, ktorú vediete, pán štátny tajomník, a idem sa posunúť dopredu, aby sme našli východisko z tých problémov, ktoré tu dnes sme načetli, pretože pokiaľ ich nedokážeme do budúcna vyriešiť, tak stále bude obrovská zodpovednosť na strane vlády, pretože ak takmer ničom sa dnes so svojimi sociálnymi partnermi nevieme dohodnúť, tak je tu potom vždy priestor na zodpovednosť vlády a pokiaľ tu bude sa presúvať podľa toho, aká politická garnitúra je pri moci, tá miska na váhach na jednu alebo na druhú stranu a bude to neustála nestabilita v právnom systéme v týchto kľúčových sociálnych otázkach, tak to je opäť krok k tomu, aby sme sa k tomu cieľu, o ktorý si všetci želáme, nedostali tak skoro. Takže ďakujem všetkým, dámy a páni, aj vám za účasť a verím, že to bolo podnetné pre všetky strany. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som v mene Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení poďakovala dnešným diskutujúcim, že ste prišli. A zároveň by som sa rada poďakovala aj divákom v publiku. Verím, že sme to mali živé a že ste sa možno aj niečo nové dozvedeli. Prajeme vám ešte príjemný deň a vidíme sa na ďalšej konferencii. Ďakujeme.